Veľa sa teraz aj hovorí o zastropovaní cien pohonných hmôt. Keď nad tým tak ale rozmýšľam, ak štát k tomu pristúpi, tak bude musieť Slovnaftu vykompenzovať nejakú... To hovorím, že nejaká forma dotácií. Tú stratu, nie? Lebo obchodník chce zarobiť a ak sa pripraví o ten zisk, tak ho chcem, aby mi ho niekto vykryl. Takto. Čiže na to nemáme, hej? Máme na to? Nemáme na to? Nemáme, to nemáme takto. V prvom rade stropovať je tá najhoršia možnosť. Videli to Maďari, keď im stropovala vláda ceny potravín a výsledok po nejakom čase, keď sa na to bolo pozreté, tak mali najvyššiu infláciu potravinovú v celej EÚ. Čo sa dá spraviť s tými cenami je to, a tu som politik, musím to povedať, do Národnej rady sme dávali návrh na zníženie spotrebnej dane z benzínu nafty na minimum, ktoré dovoluje Európska únia. Toto považujem za riešenie, tak, aby to pomohlo ľuďom, aby sa platilo menej. Hej. Toto je vlastne to, čo by mohlo pomôcť aj v tom, že prestanú Slováci chodiť nakupovať paliva do zahraničia. Práve naopak, zahraničie by mohlo kupovať u nás, ak tu budú lepšie ceny, lebo nižšie dane.